10. júla nastáva spln v znamení Kozorožca. Nazýva sa bleskový. A nie náhodou. Bude to silný, náhly a transformujúci moment. Budeš cítiť, že niečo musí skončiť. Hneď. Volá sa bleskový, lebo počas neho môžu prísť rýchle uvedomenia, náhle rozhodnutia aj životné zmeny. Ako by ti niečo zasvietilo priamo do duše a ukázalo ti, čo už nefunguje. Témy splnu: zodpovednosť, povinnosť, hranice, karma, ale aj túžba po vnútornom pokoji. A konečne tvoja vlastná pravda. Môžeš pocítiť únavu, tlak, potrebu ukončiť to, čo ťa ťaží. Vzťah, práca, vzorec správania. Niečo, čo ťa už dlhšie dusí. Budeš mať jasno. Ale možno to príde ako blesk. Správ si rituál. Napíš si, čo ťa ťaží a zbav sa toho. Spál ten papier, alebo ho roztrhaj a spláchni a povedz si, toto už nie je moje.